Ahojte. Aj vy patrite medzi tých, ktorí majú napríklad pri pozícii Adho Mukha Svanasana problém s tým, že buď lakte pretláčajú, alebo ich máte pokrčené a neviete ich vystrieť. Tak ma sledujte ďalej. Mám pre vás dva jednoduché super tipy alebo triky na to, ako si tieto lakte zrovnať, aby ste do pozície vchádzali bezpečne. Ak ste ako ja a máte hypermobilné lakte, tak vašim problémom je, že lakte pretláčate. Keď idete do pozície napríklad Adho Mukha Svanasana. Pre vás bude platiť veľmi jednoduchý tip alebo trik. Keď ste v pozícii, predstavte si, že chcete dlane od seba oddialovať, respektíve chcete tú podložku ako keby roztiahnuť do strán a v tom prípade sa vám lakte pekne zrovnajú. Čiže keď nepracujete, lakte sú úplne prevalené, ale naopak, ak myslíte na to, že chcete posúvať podložku smerom do strany, lakte sa vám zrovnajú. Druhý problém majú ľudia, ktorí naopak nevedia lakte dopnúť, čiže jedni prepínajú, druhí majú pokrčené lakte do strán. Pre vás bude platiť opačné pravidlo alebo opačný typ a to, že chcete tú podložku alebo ruky k sebe ako keby priblížiť. To znamená, ak máte lakte pokrčené a chcete podložku k sebe pritiahnuť, respektíve dlane, aj keď ich tlačíte do zeme, chcete pritiahnuť, lakte sa vám pekne vystrú a môžete ísť bezpečne do pozície. Takže si to na budúce skontrolujte, vyskúšajte si, keď pôjdete najbližšie do pozície Adho Mukha Svanasana. To znamená, najprv vyrotujete vnútorné nadlakte dopredu, posuniete vonkajšie smerom dozadu, potiahnete ramena od uší, zdvihnete zadok, odtiahnete zadok čo najďalej od dlaní a skontrolujte si, či lakte prepínate, vtedy rozťahujete podložku smerom ako keby do strán a naopak, keď máte ruky stále pokrčené, chcete podložku alebo dlane k sebe pritiahnuť. Takže vyskúšajte a dajte mi vedieť, ako sa vám darilo. Krásny deň. Namaste.